posledných 100 metrov nebola žiadna fabrika. Takže máme zase jenom dvě možnosti. Buď jsme se zase ztratili, nebo... A vy jste slepí, pozrite se tam. Do prdele, to je nádez. Wow, ta je krásná. Tak už vidíte, čo je tretí kopaničiarský živel a Miško, že pizzeria. Ja tušil, že to bude vatra. Ale rovno, že vatra zvrchovanosti. A to je čo? To neviete? To je vatra na počas našej vlasti. Musím uznať, toto dal na pána. Veď to musel chystať celú noc, chudák. On je naozaj všetkého schopný. Ešte aj prístrešok postaví? Aha, koľko špekáčikov. Ty v pravú chvíli. Mám hlad ako kráva. Všetko je tu nachystané. Chlieb, dokonca aj malinovky. Máme tu aj zápalky? Zápalky? Zápalky nie. Tak založiť oheň sme sa naučili v jalovom kurze prežitia. O, jasné, tak poďme nazbierať nejaké suché drevo. No, poďme. Ide s vami. Mišo, nežer to. To kontrolujem, či nie sú pokazené. No.